Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť reklamu a chcel by som vám odporúčiť dva e-shopy, kde majú Lego Star Wars a iné Lega, ktoré sa mi veľmi páčia, len nikto mi také Lego zadarmo nedá, nekúpi, neobjedná, žiadny e-shop mi zadarmo neposle. Ja mám veľmi rád Lego, raz som vyhral, keď som mal ešte Facebook, jeden Lego set Star Wars, čo bola vlastne súčasť, ale už som dlho nevyhral žiadne Lego ani nič. Som vášnivý zberateľ a fanúšik Lego stavebníc, Lego figuriek a podobné. Všetky e-shopy, teda obidva e-shopy nájdete pod videom, vrátane textových informácií a kontaktných údajov alebo kontaktných formulárov. Len si treba rozkliknúť popis pod videom, text a tam nájdete všetko. Ako prvý e-shop je tu Tlama deskovky Games Xezerany, kde majú takýto Lego set Pirátska stíhačka, ktorá sa mi dosť veľmi páči. S takýmito dvoma figurkami. Pirát so sablou a pilot s takoutou plazmovou pistolou, blastrovou. Tuto to máte komplet poskladané. Tu máte, že to aj vystreluje. Tu máte tie figurky. Nikto mi takéto Lego zadarmo nedá, neposle. Skladom 5 kusov. Tak veľmi krásne Lego. Pirátska stíhačka. Nájdete pod videom v texte v popise. Tu máte aj iné Lego veci. Tu je tiež pekná stíhačka, Batman. Tak veľa zaujímavých vecí tu majú. Tak vám veľmi odporúčam tento e-shop Tlama Games deskovky, veď nájdete pod videom. Máte tu veľa vecí, ako je vydavateľstvo, blog, bazár, kde aj vykupujú veci, požičovná a podobne. Tak vám veľmi odporúčam, to nájdete pod videom ako prvé. Len odkaz, link treba skopírovať alebo otvoriť. Tak vám veľmi odporúčam. Aj keď nikto mi takéto Lego zadarmo nedá, nekúpi, neobjedná, veľmi by som chcel takéto Lego, veľmi sa mi páči. Lego Star Wars. Tak vám veľmi odporúčam. To je prvý e-shop. A ako druhý e-shop, posledný, ktorý by som vám chcel ešte odporúčiť, sa volá Najhračka. Najhračka.sk, ktorý tiež nájdete pod videom. Máte tu veci pre chlapcov, dievčatá, máte tu stavebnice Lego. Tuto majú tiež takéto Lego Star Wars. Klonových vojakov. Tie sa mi veľmi páči a veľmi by som chcel. Takto to vyzerá. Máte tam 4 figurky tých vojakov. To ich máte. Aj s tými pistolami a puškami. Tuto je aj to dielo. Tiež to vystreluje. Tuto je krabica. Tak tiež vám veľmi odporúčam. Stojí to necelých 12 €. Toto by ma tiež veľmi potešilo, ale nikto mi to nedá, nekúpi, neobjedná. Alebo žiaden e-shop mi to zadarmo nedá. Tiež nájdete pod videom. Počet dielikov 119. Materiál plast. Tuto máte aj iné veci. Lego. Tak vám tiež veľmi odporúčam si skopírovať alebo otvoriť odkaz.
najhračka.sk. To máte všetky hračky navon. Máte tu pucle, plisové hračky, knihy, pre dievčatá, pre chlapcov. Tuto máte hračky navon. Neviem, či mi to focák zaostrí. Tuto máte pre chlapcov. Majú tu aj Pokémonov, figurky. Zbrane. Tu máte Lego stavebnice. Drevené stavebnice. Stavebnice Lego. Lego City, Lego Ninjago, Lego Technik, Lego Duplo. Ale aj tak mne nikto nič takéto zadarmo nedá, nekúpi. Máte tu toho fakt veľa, jak môžete vidieť. Lego Movie. Môžem vám takto spraviť takúto krátku prezentáciu veci. Neviem, či to budete vidieť, lebo sú to miniatúry. A natáčam cez digitálny foťák. Ja nemám prostriedky na natáčanie, jak niektorí youtuberi. Nemám ani takých fanúšikov, že by mi niečo kúpili, alebo tak. Mne nikto ani za videa nič neplatí. Málo kedy mi niekto niečo zadarmo pošle, alebo tak. Ináč nemám nič z týchto videí. Tu fakt veľa zaujímavých vecí. Tu je Lego Minifigures. Tiež veľmi pekná vec. Veľmi sa mi páčia minifigurky rytierov a podobných s mečmi a s takými vecami. Mne aj tak nikto nič takéto zadarmo nedá. Jeden e-shop mi slúbil nejakú originálnu figurku a aj tak z toho nič nebolo. Už mi ani na maily neodpisujú. Som im natočila 3 videá reklamné, takéto reklamné video recenzie a písali mi, že mi niečo pošlu. Dával som im aj adresu a doteraz mi nič nedošlo. Slúbili mi nejaké tričko, nejakú kartičku z obrázkom anime a manga a takéto veci a nejakú originál figurku a doteraz som nič nedostal. Máte tu Lego Friends, Lego Disney, tu je Lego Harry Potter, tiež veľmi pekné sety. Mňa by potešilo hociaké Lego, ale hlavne Lego Star Wars alebo Lego Jurský svet, alebo nejaké Lego minifigurky, nejakých rytierov, alebo tak, s mečmi, sekerami, s brnením a tak podobne. Ale nemám takých dobrých stredých fanúšikov, jak niektorí youtuberi a zadarmo mi žiaden e-shop nič neposle. Mňa ani za videa nikto nič neplatí, takže nemám žiadne peniaze, eurá ani nič. Nemám ani prostriedky, čo sa týka mikrofónu, štúdia a takéto veci. Natáčam cez digitálny foťák, ako napríklad teraz natáčam cez digitálny foťák, potom cez starý mobil, cez tablet a podobne, keďže nemám prostriedky. Nemám ani to osvetlenie, takže videá mám niektoré aj dosť tmavé. Už mi veľa ľudí aj písalo, že mám nekvalitné videá, že ma je zle počuť a podobne. Ale mne už je všetko jedno, keďže z týchto videí fakt nič nemám. Tak to by asi bolo všetko. Všetky potrebné veci, vrátane textových informácií a odkazov a kontaktných formulárov, ktoré treba vlastne otvoriť alebo skopírovať, nájdete v texte v popise. Tak si rozkliknite popis pod videom. A ja vám ďakujem aspoň za každý odber, like, komentár. A za každú takúto podporu.
Takže sa teda s vami lúčim, prajem vám všetko dobré, nech sa vám darí a odporúčam si otvoriť odkazy, ktoré sú pod videom týchto dvoch e-shopov. Takže sa teda s vami lúčim a majte sa pekne, ahojte, čaute a ďakujem, majte sa, ahojte.